Ukáž ktoré. Ukáž ktoré, Leuško. Ktoré? Ktorým sa zapína? Ukáž. Ktoré? No, prepni teraz, prepni, no. Daj jednotku. Kde je jednotka? Tam. Tuto. Daj jednotku, stlač. Počkaj, nie, toto. Tata. Tak. Tak. Ešte niečo určite držíš. No tam dole. Vypol zvuk. No, daj potišťu. Kito. Tam, šťup. Ujo, to je Ujo. Ham, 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 ham. Papa, ne papa. Si niečo papa vidím. Tan, tan, tan. Tan. Tan, tan. Tam. Ty si tak dlho spínkal. Ty si sa dneska dlho hral. Je to moje. Leuško, povedz ďakujem. Da. Ja. Si. Si. Maminka ťa dneska učila, ako sa povie ďakujem. Povedz ďakujem. Povedz ďakujem. Počkaj, Zlatičko, to je. Bum. To není brm brm, to nerobí brm brm. Je to sice na elektriku, ale nerobí to brm brm. No, to je maminkine. Maminka si s tým. Najednala chleba. To. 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 Čo to? Čo to? No? Čuk. Jak vegetne leží. Si prepol. Pozor. Mano. Pekne si háčaj. No. Háčaj si. Tak. Rybičku Rybičku. už pápali. Nono. No to je nono. No, to tam je kvôli tomu, aby si si nemohol. Pozor. Kam ideš? Kam ideš? Kam? No ako sa chodí? Ako sa chodí dole? Ako? No tak. Hápaš. No už čo? Puk. Jeden pohodiak. Kde je ba? Ukáž, kde je ba. Kde je ba? Ukáž, kde je ba.